Je prvý sviatok Vianočný. Milí priatelia, vitajte pri sviatočných správach. Dovoľte, aby sa vám v úvode prihovoril staropazovský evanjelický farár Igor Feldy, ktorý našich divákov a poslucháčov pozdraví krátkým prejavom. Sláva na výsostiach Pánu Bohu a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Milí naši diváci, milí poslucháči, bratia a sestry, srdečne vás zdravím z nášho chrámu Božieho aj dnešnú prvú slávnosť Vianočnú, keď vás chceme pozdraviť tým krásnym pozdravom, ktorým aj anieli pozdravili pastierov, ktorí sa nachádzali tam na tých nížinách a strániach betlehemských, keď im zvestovali, že sa narodil Pán Ježiš Kristus, že sa splnili starozmluvné proroctvá, o ktorých čítame, či už prorok Izaiášovi alebo u iných prorokoch, že aj hľa dieťa sa narodilo, syn nám je daný, bude Boh silný, otec večnosti, na jeho pleciach spočinie vláda. Aj keď tú vládu Pána Ježiša nevidíme našimi telesnými očami na tejto zemi, naša duša a náš duchovný zrak badá, že Pán Ježiš kráľuje v ľudských srdciach, v srdciach všetkých tých, ktorí povolili na jeho pozvanie a prišli k nemu v pokání a prijali ho za spasiteľa sveta a svojho osobného spasiteľa a pána. A práve o tom je posolstvo Vianoc. Uprostred tmy existencie, v ktorej sa nachádzame, uprostred všelijakých životných bojov a ťažkostí, on chce vojsť so svojim nebeským svetlom do našich dušiach a tam kráľovať vládou lásky a pokoja. To vám úprimne prajem aj z tohto nášho kostola dnešný deň Vianoc. Nech Pán Boh a nech vianočná radosť panuje nielen dnes, ale aj celý rok v našich srdciach, bez ohľadu na to, čo nám aj nový rok prinesie. Pán Boh nám vo všetkom pomôže. Amen. Konzulárne oddelenie veľvyslanectva Slovenskej republiky v Belehrade oznamuje Slovákom, že počas vianočných a novoročných sviatkov v dňoch 25. decembra, 1. a 6. januára bude zatvorené. Pripomíname, že od 5. novembra až do odvolania sa vybavujú osobné podania len vtedy, ak majú neodkladný a naliehavý charakter a je potrebné vopred si rezervovať termín cez online rezervačný systém na internetovej stránke veľvyslanectva. Na jeden rezervovaný termín môže do verejných priestorov konzulárneho oddelenia vstúpiť len jedna osoba. Pracovníci veľvyslanectva Slovenskej republiky v Belehrade želajú všetkým krásne a pokojné prežitie vianočných a novoročných sviatkov. Pre každého Vianoce predstavujú čas strávený s rodinou a priateľmi. Sú to sviatky pokoja, rodinej pohody a rozdávania radosti. Zvyky sa prenášajú z generácie na generáciu a tak sa aj zachovávajú. O svojich spomienkach porozprávajú Anna Slamajová a Erka Jašová. Moji rodičia, nemôžem povedať, že chodili do kostola, ale verili, aj sme oslavovali to. Stromčok som mala. Stromčok nebýval taký ako dneska. Ale stromčok býval, mal cukríky rôznofarebné. Potom z orechov, tak sme do pozlátka sa to dalo, pa sme si to. Mala som aj guľu, voľa, keľko aj guľov som mala. Potom sme s tou fatou bablnou, sme bielo ako snehu robili. Na veky som mala jedličko, som sa z toho veľmi tešila. A voľa, kedy boli drevenie meričke, čo chovali statok. A tej meričky boli jablka, fige, sľúke, kukurica, žito, jačmen, všetko. A keď zvonilo 12 hodín v noci, moja mama zali tú meričku a dostali. Mali sme fanu, fana sa volala, konia. A ten kvom, ako keby to vedel, tak skočila a obrátila sa, mama jej dali. Na fana moja, veľmi si mi dobrá, na ktie, na užitok. Dneska sa nám narodil Kristus Pán. To pamätím ako dneska.
Dávame vám do pozornosti aj najnovšie vydanie týždenníka Hlas ľudu. Pred koncom roka vyšlo dvojčíslo 5152 a je to posledné vydanie v tomto kalendárnom roku. Na titulnej strane je predseda pokrajinskej vlády Igor Mirovič a z obsahu by sme vyzdvihli napríklad vianočný pozdrav biskupa Slovenskej evanjelickej AV cirkvi v Srbsku Jaroslava Javorníka, rozhovor s Libuškou Lakatošovou, predsedníčkou Národnostnej rady, v ktorom zhodnotila rok 2020, ďalej článok o vianočných dekoráciách Zdenky Španovičovej zo Starej Pazovy a o prezentácii pazovského kalendára 2021. Aj na športových stranách sa bude spomínať Stará Pazova. Je tam súhrné zhodnotenie jesenej futbalovej sezóny Staropazovskej jednoty. Hlas ľudu si môžete prečítať v tlačovej forme alebo aj v elektronickej na stránke hl.rs. Pozvánka za kultúrou Galéria Mira Brdka, ktorá sídli na Svetosávskej ulici 27 v Starej Pazove, je v tomto období otvorená počas pracovných dní od 8. do 14. Aktuálne sú tam stále vystavené diela výtvarníčky Márie Gužvice. Vstup je povolený len s ochranným rúškom a pri vstupe si treba vydezinfikovať ruky. Počas víkendu sa budú premietať aj filmy. V sobotu a nedeľu o 12. hodine to bude film pre deti Kose bojí Vukajoš a o 14. hodine film Ime národa. Vstupenka stojí 250 dinárov a vstup je povolený len s ochranným rúškom. Červený kríž Stará Pazova v spolupráci s Ústavom transfúzie krvi Vojvodina organizujú pravidelnú akciu dobrovoľného darovania krvi, ktorá sa bude konať v sobotu 26. decembra v priestoroch základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove, a to v čase od 9. do 13. hodiny. Jasna Petrovičová Živkovičová z Červeného kríža pozýva všetkých dobrých ľudí, ktorí sú dospelí a zdraví, aby sa zapojili a zúčastnili, pretože jedna jednotka darovanej krvi môže zachrániť aj tri ľudské životy. Nahliadneme aj na predpoveď počasia. Cez víkend očakávame ochladenie. V sobotu oblačno s možným dažďom, teploty nízke od 1 do 3 stupne a mierny vietor zafúka prevažne zo severu. V nedeľu oblačno o niečo chladnejšie, hodnoty na teplomery od minus 3 do 1 stupňa a slabší vietor bude mať premenlivý smer. A pri pohľade do vojvodinského kalendára dnes je prvý sviatok vianočný, narodenie Krista Pána. Zajtra 26. decembra je v kalendári Štefan a v nedeľu 27. Ján. A dovolte ešte jednu zaujímavú pranostiku na dnešný deň, keď 25. svieti slnko len toľko, čo gazda koňa zapriahne, bude dobrá úroda zemiakov. Toľko z našej strany na dnes. Oslavujte tieto krásne dni sviatočné v pokoji a láske. Pekné Vianoce.